Chrániť životné prostredie sa dá aj doma v kuchyni, napríklad aj zbieraním a odovzdávaním použitého kuchynského oleja či tukov. V meste Šaľaho budú môcť obyvatelia už onedlho vymieňať za novú fľašku octu alebo oleja. Použité oleje bolo doposiaľ v Šali možné odovzdávať na zbernom dvore vo Veči alebo na niektorých čerpacích staniciach. Začiatkom roka sa ale mesto Šaľa dohodlo s firmou z Leopoldova, ktorá pôsobí v oblasti výroby biopalív, ktorá nám zabezpečí zberové vozidlo. Toto vozidlo bude v najbližších týždňoch pristavené na troch, maximálne štyroch miestach v meste. Olej, ktorý sa ekologickým spôsobom premienia na biodiesel, sa pridáva do nafty a to pomáha štátu plniť ciele v oblasti ochrany klímy. Prispieva k zníženiu závislosti na dovoze ropy, pretože časť potrieb motoristov sa pokrýva doma vyrobenou bionaftou. Používanie biodieselu výrazne prispieva k kvalitneniu životného prostredia, pretože v porovnaní s čistou naftou zásadne znižuje emisie skleníkových plynov. Biopalivo vyrobené z použitého kuchynského oleja dosahuje úsporu emisí CO2 až do 90%. Z 1 kg použitého kuchynského oleja sa dá vyrobiť až do 0,95 kg bionafty. Každý, kto tankuje naftu do svojho auta, tankuje aj biodiesel a dokonca je v ňom aj časť pochádzajúca z vyzbieraných použitých kuchynských olejov. V súčasných autách jazdiacich na naftu B7 primiešaným biodieselom je preukázané, že tieto zmesi nemajú negatívny dopad na chod motora, životnosť ani servisovanie. Zbierajú sa všetky typy rastlinných olejov či tukov po vyprážaní a fritovaní, ale aj oleje slúžiace ako nálev napríklad v sardinkách či syroch. Praktické je ich postupne zlievať do bandasiek či fliaž, nie však sklenených. Keď obyvateľ prinesie 1 liter starého oleja, tak dostane 1 liter octu. A v prípade, že prinesie 6 litrov starého oleja, tak získa 1 liter jedlého oleja. Termín prvého mobilného zberu sa uskutoční 31. mája na vybraných miestach, ktoré mesto Šaľa ešte upresní. Okrem ochrany životného prostredia či šetrenia odpadových potrubí od nánosov, tak obyvatelia prispejú aj k ochrane zdrojov pitnej vody. A jedna kvapka použitého kuchynského oleja dokáže znečistiť niekoľko tisíc litrov vody. Michaela Matušková, Televízia Krea.